Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás opäť po neskutočne dlhej dobe opäť späť na mojom kanáli. No a vítam vás opäť pri ďalšom novom videu. Dámy a páni, naozaj je to už vyše mesiaca, čo sme sa nevideli. Naposledy sme sa videli ešte 28. októbra, kedy sme natáčali posledný, štvrtý diel z hry Natália Brooksova Tajomstvo alebo záhada babičkinho pokladu. Takže naozaj už je to brutálne dlhá doba, čo sme sa posledne videli, ale tento vyše mesiac neskutočne rýchlo ubehol a už sa opäť stretávame, ale v tomto mesiaci sa uvidíme len trikrát, a to dnes, potom ešte dvakrát. A o tom vám práve idem povedať v tomto videu, ale hlavne toto video je také špeciálne a plus ešte ďakovné, pretože dámy a páni, neskutočné sa stalo skutočnosťou. No a náš kanál pred troma dňami, tuším okolo štvrtka mi to vyšlo podvečer, presiahol krásnych 7000 zhliadnutí. Takže dámy a páni, naozaj veľký potlesk, pretože fakt som nečakal, že sa to niekedy podarí, keďže sme teraz mali navyše mesiac pozastavené natáčanie na mojom kanáli, takže naozaj mám z toho obrovskú radosť a ja vám všetkým nesmierne ďakujem, že naďalej, aj keď nenatáčam nové videá, zachovávate priazeň na mojom kanáli, že navštevujete moje videá, pozeráte si ich, aj keď len chvíľu, ale proste vidím, že ten počet zhliadnutí u niektorých videí naďalej stúpa a proste naďalej vás moja tvorba baví, čo ma samozrejme nesmierne teší a za čo som vám samozrejme nesmierne zaviazaný. Takže aby ste verili, že naozaj sme už presiahli tú hranicu 7000 zhliadnutí, tak ako býva môjim zvykom, tak cez môj mobil vám to samozrejme ukážem, aby ste vedeli, že nekecam. Takže ako môžete vidieť, 7055 zhliadnutí plus 52 odberateľov. Jednu chvíľu už som tam mal 53 odberateľov, ale potom tuším po dvoch týždňoch si to asi ten jeden rozmyslel a odišiel mi. No a za posledných 28 dní sa v počte odberateľov absolútne nič nezmenilo, takže teraz sme sa tak nejak zasekli na tej našej polceste k našemu prvému cieľu, čo je 100 odberateľov. Takže budem vôbec rád, ak sa mi to možno niekedy podarí. Takže ešte raz, dámy a páni, veľmi pekne ďakujem za vašu priazeň, za vašu pozornosť, ktorú trávite na mojom kanáli, pretože naozaj veľmi si to cením, že ten počet zhliadnutí každý deň stúpa, síce pomaličky, ale stúpa proste. A ešte, keď mám tak povedať, ešte pred mesiacom tam bolo okolo 6500 zhliadnutí, no a za mesiac okolo 500, cca 500 zhliadnutí. No a presiahli sme hranicu 7000 a to je naozaj že super a veľmi si to cením a nesmierne vám za to ešte raz ďakujem. No a takže to je tá hlavná časť, čo som chcel v tomto videu povedať, ohľadne tej ďakovačky a plus ešte pripomínam, že náš nasledujúci cieľ, čo sa týka počtu zhliadnutí, už bude opäť trošku pritvrdíme, teda trošku zvýšime náročnosť, pretože prvé tri ciele boli pomerne jednoduché, tam stačilo nazbírať len po 1000 zhliadnutí, čiže prvý cieľ bol 1000, druhý 2000, tretí 3000. Potom ďalšie dva sme trošku pritvrdili na tú stredne ťažkú obtiažnosť, kde sme už po 2000 dávali na 5000 a teraz na 7000. No a ďalší cieľ opäť trošku pritvrdíme, opäť trošku sťažíme. No a teraz sa dúfam, možno niekedy raz vyšplháme ku krásnej 10 000-ke. Takže počujete dobre, nasledujúci cieľ v počte zhliadnutí bude krásnych 10 000 zhliadnutí. A to by už bolo fakt, že niečo neskutočné a niečo naozaj nádherné. Máte 5-cifernú číslicu v počte zhliadnutí, to
je asi sen, taký začiatočný sen každého youtubera a ja verím, že týmto tempom, síce pomalým tempom, ale veľmi rýchlo rastúcim tempom, verím, že sa nám to možno raz podarí, keď už nie v tomto roku, tak určite v tom ďalšom, takže uvidíme a už teraz sa na to veľmi teším. Takže to by bola tá hlavná téma tohto videa, čo som chcel povedať. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za vašu priazeň a za vašu pozornosť na mojom kanáli, ktorú mi venujete. No a teraz sa presuňme na tú druhú časť tohto videa, ktorá je taká informačná, dalo by sa povedať, pretože nás, ako som spomínal, čakajú v tomto mesiaci už len bez tohto videa, len dve videá. No a to prvšie bude už vlastne tento hneď ďalší týždeň. Bude to Mikuláš, teda vychádza to presne na 6. decembra, čo je vlastne Mikuláš. Takže už logicky z toho vyplýva, že to bude taký mikulášsky špeciál. Takže mikulášsky špeciál, ktorý bude rozdelený na dve videá. V jednom videu bude taký akože úvod, že opäť uvidíte môj ksichtík, hej. A v druhom videu tak trošku sa opäť pozrieme na moju youtuberskú stránku na internete, pokiaľ ma ten internet zase nebude akože dráždiť, respektíve, že mi nebude sekať alebo nebude sa zasekávať, čo by som bol veľmi rád. A ohľadne čoho sa pozrieme na ten internet a ohľadne čoho bude ten mikulášsky špeciál, tak to ešte teraz prezrádzať nebudem. Vysvetlím vám to, alebo poviem vám o tom viac pri tom prvšom videu z toho mikulášskeho špeciálu. Takže pripravte sa, že teraz vo štvrtok na Mikuláša 6. decembra budeme mať dve videá naraz. Prvé bude také predstavovacie, že o čom budeme akože kecať, alebo o čom si budeme hovoriť v tom mikulášskom špeciáli a to druhé video už bude priamo ako ten oficiálny mikulášsky špeciál. No a potom to druhé video, tam bude opäť taká menšia pauza. No a už v tejto chvíli môžem povedať, že to ďalšie video, ktoré nás bude čakať, bude v tomto roku 2018 úplne posledným videom, ktoré na mojom kanáli budete mať šancu vidieť. No a bude to presne 20. teda 20. v pondelok 24. decembra, teda presne na Vianoce, respektíve na Štedrý deň, respektíve večer. Čiže z logického uvažovania mi to vychádza, že to bude vianočný špeciál, ako veľa youtuberov strašne obľubuje tento vianočný špeciál. Ja ho mám tiež veľmi rád u väčšiny, ktorých ja sledujem osobne. No a o čom bude ten vianočný špeciál, to už poviem tak trošku teraz. A vianočný špeciál bude vlastne od asi možno len 10, možno aj o trošku viac taká moja topka hier, ktoré som hral v tomto roku 2018. Čiže moja akože herná top 10, alebo možno aj viac, možno menej, uvidím ešte koľko hier vyberiem. Takže moja herná topka z tohto roku 2018, to bude obsah toho vianočného špeciálu, ktorý nás bude čakať presne na Vianoce. Takže na to sa takisto môžete už teraz tešiť a verím, že si ten vianočný špeciál nenecháte ujsť. Podobne ako ten mikulášsky špeciál už teraz vo štvrtok. Čo sa týka budúceho roka 2019, tam už radšej zachádzať nejdem. Teraz vlastne súťažím v jednej takej súťaži, kde je taká šanca vyhrať prípadne PlayStation alebo nejaké iné zariadenie, ktoré by mi veľmi pomohlo. A pokiaľ sa mi to možno podarí, tak tým pádom môžem povedať, že moja youtuberská kariéra bude tak akože zachránená. Pokiaľ nie, nevadí, vôbec sa nebudem hnevať. Proste život ide ďalej a možno niekedy v budúcnu budú opäť také podobné súťaže, kde sa opäť bude môcť o takéto veci hrať a si počkáme proste nejakú dobu ďalej. Takže proste čakajte na tento mesiac,
6. decembra na Mikuláša Mikulášsky špeciál aj s takým malým prekvapením v tom prvšom videu, ktorý vás čaká hneď v prvých sekundách videa, takže tešte sa, už teraz to mám akože nachystané. No a takisto aj pri Vianočnom špeciáli bude hneď v prvých sekundách toho videa taký malý špeciál, také malé prekvapenie pre vás, takže na to sa tiež tešte. No a uvidíme, čo na to poviete, samozrejme. No a dúfam, že som asi na nič nezabudol, takže ohľadne Mikulášskeho špeciálu, čo nás v ňom bude čakať, už som tak trošku naznačil, že sa pozrieme na môj internet, ale o čom to konkrétne bude, to si povieme až v tom prvšom videu vo štvrtok. No a ohľadne Vianočného špeciálu som už povedal, že nás bude čakať moja herná topka z tohto roku 2018 a plus ešte k tomu také posledné rozlúčenie sa, popranie si pekných sviatkov, nového roka a tak ďalej, pretože potom sa asi veľmi dlhú dobu neuvidíme, keďže teraz je také obdobie, že veľmi skoro je tma, že už takmer o 4. je úplná tma, že už absolútne vonku nič nevidno, tak potom si asi počkáme asi tak ku koncu marca, asi ku tomu špeciálnemu nášmu dátumu 19. marec, kedy sme našu komentovanú youtuberskú kariéru oficiálne zahájili, tak asi až vtedy sa opäť uvidíme po tom Vianočnom špeciáli, takže takmer trojmesačná prestávka nás bude čakať potom. No a uvidíme, čo potom ďalej. Tak určite tam bude toho 19. marca také oslavné video, že už máme vlastne rok na našom kanáli a že ako sme sa posunuli a čo nás možno bude v tom danom roku 2019 čakať. Uvidíme. Ešte o všetkom porozmýšľam, všetko premyslím a určite vám dám včas vedieť. Takže dámy a páni, dúfam, že som na nič nezabudol, že som povedal všetko, čo som mal povedať a verím, že sa vám toto po vyše mesiaci prvé video na mojom kanáli opäť páčilo. Verím, že áno. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať palec hore, teda like, prípadne napíšte niečo do komentáru. Pokiaľ chcete vyjadriť nejaký svoj názor k mojim videám, k mojej tvorbe alebo všeobecne niečo na môj kanál alebo nejaký návrh, pokiaľ máte, kľudne napíšte, pokúsim sa vám čo najrýchlejšie odpovedať. No a samozrejme, nezabúdajte odberať môj kanál pod názvom Matúš Šalamón a plus pri odbere nezabudnite kliknúť na šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. No a za to vám budem nesmierne zaviazaný. No a pokiaľ sa vám nechce zbytočne dlho prehľadávať môj YouTube kanál na internete, tak jednoducho skočte na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje videá z YouTube zdieľané a cez odkaz vás to hodí priamo na video na YouTube a môžete si ho úplne od 0. minúty a 0. sekundy až do absolútneho konca úplne v pohodičke pozrieť, úplne bez žiadnych prerušení a tak ďalej. Takže dámy a páni, dúfam, že som naozaj na nič nezabudol, že som všetko povedal. No a ja sa s vami tým pádom z tohto takéhoto alebo radšej naopak poviem informačno-ďakovného videa lúčim. Verím, že sa vám páčilo. No a budem sa na vás tešiť pri dvoch videách, ktoré nás čakajú už tento štvrtok 6. decembra na Mikuláša pri dvoch mikulášskych špeciáloch plus so špeciálnym prekvapením v tom prvšom videu, na ktoré sa môžete veľmi tešiť. Takže dámy a páni, to je už pre dnešok naozaj všetko. Ja som pôvodne toto video chcel natočiť už o trošku skôr, len ja som si na to spomenul až už keď bol úplný západ slnka, že už to asi dneska nedám, ale teraz som si našiel takých dobrú štvrť hodinku a teraz sa mi to podarilo natočiť, takže nehnevajte sa potom, že video vyjde až okolo 10, ale dúfam, že mi to prepáčite. Takže naozaj už močím, zipujem si tlamu,
Lúčim sa s vami, no a budem sa na vás tešiť opäť na Mikuláša pri mikulášskom špeciáli aj so špeciálnym prekvapením. Takže do Mikuláša, dámy a páni, sa zatiaľ majte pekne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.